Zima bola bez veľkých vetrov, za to hmlistá. Bak najradšej sedával pred chatou a pozeral sa do doliny. Pozoroval som ho z okna. Niekedy odbehol, ale potom sa vždy vrátil. Lenže keď zmizol v ten večer, trochu som sa zľakol. To je zamračené. Teplota -11, povísnik 25, starý 60, vietor, mierna hmla. Hrozí nebezpečenstvo lavy. Ďakujem. Ty si sa s vláčením ako si poponáhľal. Koniec. Fakt. Dúfam, že to dajako prežiješ. Koniec. Bak zase odbehol. To je v poriadku. Nemôže predsa stále sedieť na jednom mieste. Čo ak sa mu zase niečo stane, tatko? Len si pekne maluj. Dobre? O chvíľu sa za ním pozriem. Bak! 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 Peter! Áno? Obleč sa. Bak vonku niečo našiel. Idem. A pohni. Čo je, tatko? Bak vonku niečo našiel. Čo je, Bak? Nevieš, kde mám baterku? Tu je. Bak, počkaj. No daj. No, choď, Bak, choď. Počkaj nás tu. Prečo? Už, neplaš sa. Hej! Bak! Bak, počkaj, neblázni. Veď ma zhodíš. Čo si to tam našiel? Oj, dziękuję bardzo. Jaki to pies. Jaki wspaniały pies. Ja bym w tym śniegu na pewno zginęła. Prosím. Już nie miałam sił. Tak vidíš. Predsa len bude z neho nejaký osoch. Prepáč, ja som zabudol. Dzień dobry. A gdzie znajdę pana? Tam, v kuchyni. Servus. Dobré ráno. Dzień dobry. A, dzień dobry. Dobrý. Jeszcze coś. To kiełbasa dla mojego pieska. Dobre. Vypite si čaju. Dziękuję bardzo. Môžeme ísť. Do widzenia. Za Do widzenia. wszystko bardzo dziękuję. Čo je? Bak! Ide, späť! Bak! K nohe! K nohe! Daj preč toho psa. Martin, odveď Baka do. Poď, Bak, tatko to už vybaví. Myslím si, že je to veľmi dobrý strážny pes. A môžem ťa ubezpečiť, že by si ťa našiel aj v Lavíne. Máš smolu, že sa veľmi rýchlo učí a že si veľa vecí dlho pamätá. No dobre. Tu máš tie úrazové záznamy. Aha.
Jaký to pies. Jaký šviet. Onedlho sa všade rozprávalo o tom, že Bak namiesto toho, aby zachránil zasypaného horolezca, naháňal snehové guľky. O poľke nevedel skoro nič, ale vtedy som sa s tým nezaoberal. Vlastne sme ani nevedeli, čo sa dolu povráva. Cvičili sme Baka a tatko ma učil lyžovať. Jazdíš príliš na hrane! Strácaš rýchlosť! Do oblúka musíš... Ale inak to bolo výborné. No. A ideme ešte raz. Ale... No čo, počkaj. Prepáč, no. Ja som si myslel, že chceš o rok pretekať. No bež. Bak, ku mne. Čo je? Ku mne? Idem! Poď sem. Au! Si unavený? Trochu! Už ma to vôbec nebaví. Tak to má byť. Vpred, Bak. Končíme. No konečne. Bak! Bak, no poď sem! Ahoj! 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 Kde sa tu berieš? Vedie piatok! Juhu! Bak, hop! Idej, a? Keby nie tá nemá tvár, tak tu nikto kvôli mne ani len nezapreše. Žiadna nemá tvár, však tatko. No dobre, nemá tvár teda nie je, ale je to zabijak. Čo? No, rodený zabijak. Tak nie je zabijak. Čo? Ktože je zabijak? No kto? Bak? To ti kto prezradil, ha? Počula som to v Smokovci. Čo? Čo si počula v Smokovci? No, že je Bak zabijak. Že treba pred ním chrániť nielen návštevníkov chaty, ale aj celej doliny. Tak. Tak vidíš, no. Konečne máš psa podľa svojich predstav. Ja? No, ty. Čo sa už nepamätáš na náš rozhovor, keď si chcel, aby Bak zožral zlých turistov? Ja som to čo? tak... No dobre, nemyslí už na to. Aj tak sú to všetko plané reči. Tak poď.
Onedlho budeš mať z neho pretekára. Zlepšil sa. Bák, nechaj ma! Bák, nechaj ma! Bák, nechaj! Ako bolo? Hotová rozprávka. Perfektne. Ak počasie vydrží, pôjdem zajtra s vami. Aha. Mydlo. Dedo Frasa! Zajtra musíme vyraziť skôr. Dnes sa mi to zdalo trochu mäkké. A teraz kadiaľ, ha? Nechajte mi moje vedro! Dobre, poď už. No poď už. Urobím vám perfektné raňajky. Ej, zabudli sme sa. To nič, tatko. Aspoň si mi dlhšie čítal. Tanab 1, Tanab 1. Tu Tanab 3, príjem. Tanab 3, tu Tanab 1. Príjem. Spojenie v poriadku, počujem na dvojku. Správy nemám žiadne. Koniec. Koniec. Moment, nevypínaj. Tanab 3, tu Tanab 1. Dnes podvečer vošli do hájovne v Matliaroch traja túlaví psi. Medzi nimi aj tvoj. Tak? Tanab 3, si tam? Som. Môj pes leží 2 metre odo mňa. Ľudia, ktorí ho videli, sa nemýlili. Tak potom sa mýlim ja, koniec. To bolo čo? Taká psychologická vojna. Nevšímaj si to. Ale veď, to sa tak nedá. Musíš ho strážiť, dobre? Dobre, tatko. Pokým Bak niečo nevyvedie, nemusíme sa o ňo báť. Spí. Bák, počkaj! No poď, poď. Ahoj. Ahoj. Ako ho voláš? Bák, Vážne? Ty máš Londonovho psa? No ahoj, Bák. Aj my máme doma takého istého. Cíti ho? takého istého? Nie. Náš má iný hrudník. Bákovi sa preťahuje smerom nadol, ako vlkovi. Jeho matka je štvrté krížnenie vlka s nemeckým ovčiakom. Aha, fíha. A otec? Udo, lavínový pes. Páni. No, poď sem, Bák. No, ukáž sa. Má nádherné zuby. No tak sa nezlosť. Aký je starý? Má skoro rok, Cvičíš ho? Ale mal by si. ale poslúcha. Nájdem aj pod metrovým stredňovitým snehom. Sťahuje nám lano na vleku. Chodí na vynášky. Bol s nami tam na Svišťovom štíte. Stále chodí a behá. Je vypracovaný. Ale mal by si ho predsa len cvičiť. Poď, ukážem ti zo pár trikov. Zober to drevo. No tak, sadni.
Aj staň. Staň. Podaj mi to drevo. Ale. Au! Aport, Bak! Bak, dones to drevo! Počkaj! Bak, sem! Dobrý Bak. Chlapci, už ideme! Škoda, ahoj. Ahoj, Bak. No, Bak. Ľahni si, ľahni. Bradavice si ideš do sedla, no a potom to už vezmeš pohrebenie. To je ľahký terén. Čo ja viem, 2, 3, takže to je nič. Dobrý deň. Uvidím, aký bude sneh. Dobrý. Čaj? Dostupy sú jasné. Ďakujem. Takže treba Prišiel som zastreliť vášho psa. Takže zajtra by sme... Ďakujem, že ste mi to prišli povedať. Keď na ňo naďabím a bude bez dozoru, tak ho zastrelím. A podľa toho, čo sa dolu povráva, myslel som, že tu nájdem 7-hlavého draka. Dám naň pozor. Spoľahnite sa. No, veď. No, s Bohom. Dobrý deň, poď Bak. No poď Bak. Môžeme si to zajtra prejsť. Koľko to bude? Kto to bol, tatko? Známy, prečo? Keď odchádzal, usmial sa na nás. No. Ste hladní? Čo? Áno? Tak poďte. No poď. Tanab 1, Tanab 1, tu Tanab 3, príjem. Tanab 3, tu Tanab 1. Mám pre teba správu. Zajtra do 10:00 sa máš dostaviť na bezpečnosť. Ten tvoj pes dnes pohrízol akéhosi chlapca. Potvrď príjem. Tatko, tak toto je najväčšie klamstvo na svete. Rozumel som. Koniec. Ty to tak necháš? A ty čo navrhuješ? Vítať komu si popisku. To nepôjde. Prečo? Lebo by som sa musel by som sa pobiť s priateľmi. Ty máš teda pekných priateľov. To som si o tebe nemyslel. Poď, Bak. No poď. Ahoj, tatko. Vybavil si? Bak, počkaj. Čo je nového? Máš návštevu. Hore. No. Neudržíš si ho. Viem.
Mohol by si ho dať na čas preč. Pokým to všetko neutichne. A nepríjemnosť tým pohryznutím púz hlavy. Pak toho chlapca musel poškriabať, hádam, zubom. Možno pazúrom. No, veď práve. V tatranskej Lomnici sa vyskytla besnota, možno preto ten poplach. Bak je očkovaný. Už si dojedol? Neboj sa, Bák. No, ale čerta starého ide takomu o bezpečnosť návštevníkov doliny. Bák predsa ešte nikoho nenapadol. A čo by nie? Ale to nebolo napadnutie, to bola výstraha. Ako sa to vezme? Ja ti teda poviem, o čo tu ide. Ten pes rozbil dôstojnosť jedného človeka. A my sme sa previnili tým, že sme to videli, no. Poď ku mne, Bača. Tu vlastne ani nejde o Baka. Ale skôr o nás. Máš pravdu, ale len šťastí. Tým mladým chlapcom skutočne priveľmi ide o dôstojnosť. To je fakt. Dostali sa do zamestnania, ktoré väčšina ľudí veľmi obdivuje. Ale nie sú natoľko bezohľadní, aby odmietali uznávať určité medze. Ústup. A počase sa na všetko zabudne. No fraza, prečo mám ustupovať práve ja? Prečo? Na to nie si práve! Štatútu chovanie psov nepripúšťa. Veď nám to psa skoro nanútili práve vy. No áno, všetci ste tvrdili, že sa psi výborne osvedčili pri záchranných akciách v Alpách. Mám tu aj chlapca. Dal som to všetko dokopy. Teraz je to ťažké. Pes nie je stôl alebo skriňa. Nemôžem ho odpísať len tak zo dňa na deň. No. Konečne Bak je práve vašou zásluhou aj služobný pes. Nemá lavínový výcvik. Nemá výcvik. Ale čo by nemal? To je hlúposť. Nemá papier. Papier. Tu záleží na tom, čo dokážeš. Čo vieš urobiť. To možno tam dole môžeš papierom zalepiť medzeru, o ktorú ti inteligencia krýva za vzdelaním. Tu sa za nikoho ani za nič neschováš, rozumieš? Do toho zahrňaš aj mňa? Ale... Nie. No, počul si? Tak vidíš. Choď spať. Keď sa ti nechce jesť, tak sa aspoň poriadne vyspí. No, choď. Dobrú noc. Tatko, Čo je, ty nespíš? tatko, veď my máme pravdu. To sa dá dokázať. Nestačí, že máš pravdu. Ani to, že ju chceš obhájiť. Musíš mať k tomu predovšetkým príležitosť. Príležitosť sa nájde. Nestojí za to prijať si, aby takoho prisypala lavína len preto, aby sme dokázali našu pravdu. Ja by som sa za Baka postavil proti celému svetu. Ja nie. Ja by som sa proti celému svetu postavil za teba. Čo budeme robiť, tatko? Bak pôjde strážiť obaly do jedného podniku v Poprade. Nemusíš sa o neho báť. Nebude tam sám. Je tam už celkom pekná sučka, budú mať takých malých psíkov. Ty ho chceš predať? Ani nápad. Ostane tam dovtedy, kým sa nevyrieši situácia. A ja? Ty pôjdeš k mame. Ty ma už nechceš? Na jeseň pôjdeš do školy, z chaty dochádzať nemôžeš. U mami si nájdeš kamarátov. Aspoň sa s tým všetkým ľahšie vyrovnáš, počuješ? Ja budem za tebou dochádzať, budem ťa pripravovať na preteky, dobre? Tatko, vieš čo? Zoberiem Baka so sebou k mame. Čo povieš, tatko? Myslel som na to. Lenže s mamou budete bývať v paneláku a Bak by tam len trpel. Akože trpel? Nemal by tam dosť priestoru a potom, čo by povedali susedia.
Skúsme to, tatko. Samozrejme, že to aspoň skúsime.